som mal na gymnáziu istého profesora Jarouška. Ten ma mal veľmi rád. No tak že videli, co pak je to kosodrževina. Tak sa prihlásim, že strelím. A som strelil. Hovorím, to je také ľahké drevo, že sa dá aj kosiť. No. No veru, už sa to cíti, býva holo, ale už nie. No ale ešte na tej výške, že to tak ani príliš necítim, to je ešte dobré. Chvala Bohu. Považoval svoju robotu za najväčšiu na svete, alebo najdôležitejšiu. Alebo si tým, čím si pred Pánom Bohom. A keď plníš jeho vôľu, nech je to na hoc ktorom mieste, tak to je veľkosť tvoja osobná. A keď ty uhádneš, tak zhruba, čo má Boh s tebou si namysliť? Prečo ťa stvoril, prečo ti dal tých rodičov, prečo ti dal túto možnosť a podobne a túto prácu. A keď ty nájdeš tam to svoje poslanie osobné, tak samozrejme, že potom aj môžeš byť šťastný, aj môžeš ľudí obšťastňovať. To už je nový dom, čo postavil otec s mamou. Potom k tomu sme dostavili ale drevenú maštaľ, kravičku do toho. A takto sa žilo. Hej. Keď otec Čáviem aj rúbal drevo, keď som ja prišiel, tak asi o štvrtej dochádzal vlak z Michaloviec. Hneď sa ma povypytoval, tak čo je nového? Z čoho si odpovedal? Ako si odpovedal? Čo hovoril profesor? A tak ďalej. Ja som si večer takto už čítal, ale on chcel tiež čítať a dakedy sa stalo, že jeden druhého predbehol. Tak sme držali hore tú stranu, jeden čítal z jednej strany a druhý z druhej strany, kým neprebehol. To sú také milé rodinné zážitky. Od matky som dostal taký pokoj, ona bola pokojná povaha. Ako by som nazval taký prístup k tomu životu realistický, hej. Že nemožno myslieť, že svet sa obráti naraz jedným razom. Hej. Že vo svete je aj dobro, aj zlo a sú aj dobrí ľudia, aj zlí ľudia. Tak ono aj na tých zlých nemôže len ísť hortá kričať, pretože tým sa nič nedosiahne. Tu na pápež schválil staroslovenskú liturgiu, ktorú mu predložil svätý Cyril a Metod. Moment, lebo možno sa mi podarí vojsť, ako je aj pravda. Babka, máte prednosť. A vidíš, Boh by skoro zrazil ten chlapík. Dočkaj, aby... No, ja som odišiel presne 17. novembra 1945. A som videl rodičov na konci júna
1968. Ja som tam bol 2 roky v Bratislave. Začínal som tretí ročník, hej, na teológii. A vtedy, to bolo už po vojne, tak ma biskup Čársky vyslal do Ríma. Tuto je tá naša košická skupina, ktorá prišla spolu. Dneska som ostal na živote, iba ja. No tak ako si bolo veselo aj popri tom, že no, tie prvé roky, najmä prvé 2 roky boli tvrdé, pretože nebolo čo jesť. Sme mali veru aj hlad, ale tá vôľa študovať v Ríme tu bola. Tak ja som študoval normálne a bol som vysvetený 12. marca 1949. Už sa nedalo nič spraviť, už nikto neprišiel zo Slovenska, z rodičov nikto, z príbuzných nikto nemohol prísť. Ale to už bolo kruté, a to už na to komunisti išli veľmi ostro. Kým človek je v Ríme, v práci a tak ďalej, tak nemá nejaký veľký svetobôľ ani nejakú bôľ za vlasťou, alebo to ja som dosť dobre znášal. Hej. Ale keď človek sem prišiel a videl toto oplotené, tú železnú oponu, takúto viditeľnú, pravda, a za ňou práve tí vojaci ako chodili a strážili a teraz ako pozerali na druhú stranu. A my sme prišli tam. Skoro človek chcel na nich zakričať, pravda, cez Dunaj. A bolo to smutné, pravda, tak a naraz tak sme blízko a tak sme ďaleko. Veľký apoštol. Veľký svätý Pavol, horlivý, ktorý veril Ježišovi Kristovi a tak rozširoval jeho vieru. Takže ten ma priťahoval a tak som si to vybral aj ako miesto pre svoju prvú svätú omšu. A ako si sa mi to podarilo, hoci pritom som tu mal iba niekoľko, takú desiatku ľudí asi, to boli niektorí spolužiaci moji Košičania. Nebol nikto z príbuzných, pretože nemali dovolenie prísť. To je čosi, čo ťa nielenže zavezuje, ale ťa poznačí, pravda, na celý život potom už. Hej. Kňazstvo ako vysviacka kňazská a vysviacka biskupská, to je sviatosť. Takže to je čosi, kde máš dočinenia a s Bohom a s Duchom Svätým. A by som povedal, Duch Svätý má dočinenia s tebou. Čo ja mám, čo by som nedostal, svätý Pavol? Tak každý musí aj, nech je aj pápež. Musí si to uvedomiť, do hĺbky. No keby si to neuvedomil, tak Pán Boh mu to dá pocítiť. Zatrasie to a naraz je neúspech aj a tak ďalej. Prípadne, keď človek najmä keď sa hľadá vlastná sláva. To je nebezpečie. Hej, práve, ale to je nebezpečie pre každého. No, va bene. Bene, amici?
Non sono amici. Che cosa è successo? Niente. Che è successo? No. Da scrivere cosa molo biti. 1951. Som robil licenciát a takú hlúposť som spravil, že som ostal v Ríme a hneďka som začal pracovať na dizertačke na doktoráte. Som potreboval absolútne sa nejako dať dokopy. Tak som prišiel, tam bola starka signora Maria. Keď ma videla prichádzať, tak ona sa nastrašila. Joj, že ja si mám tuberu, že som taký žltý. A začala mi vyvárať. A len ma krmila a posmeľovala. Voda tam bola skvelá. Takže tam som začal a stade som potom išiel aj na tú marmoládu. Keď máš pevnú skalu pod rukami a teraz si hľadáš, kde sa chytíš. A to je pekné. Musíš byť neustále pozorný na to, čo robíš. A to bolo skvelé pre mňa, lebo tým som mohol si vyčistiť, pravda, celý rok tej práce a tých starostí a tak ďalej. A som sa ohromne cítil ako obnovený. Tu v Ríme sme nemali sa kde stretávať. Schádzali sa sem misionári a okrem toho prichádzali utečenci. No tak z toho vznikol plán spraviť nejaký taký dom. Nemali sme groša, teraz sa začalo zbierať. Každý pomohol maličkosťou, ale to bolo dojím. Ja sa pamätám, keď napísala stará tetka z neho. Z Ameriky, že tá pošilám vám tú taliara z mojej malej penzii, ale mi napíšte, či prišiel. Ona vložila do listu, pravda. Tu boli potreby práve. A tie potreby práve si vyžiadali aj tie obete. A tak myslím, že za to stojí za každú veľkú potrebu, veľký za veľký cieľ. Treba sa aj obetovať. Keď tá viera bola ubíjaná, prenasledovaná doma na Slovensku, to bolo také samozrejme, že to oni musia byť ako patróni. Lebo de facto oni sa zaslúžili o to, že sa medzi nami, našimi otcami, ako si tá viera upevnila a zakotvila, zakorenila. Pre mňa ako Slováka Cyrila Metod boli vzory a sú ozaj vzory takej misijnej práce aj pre moderný štýl, pretože keď oni idú cez kultúru vlastne, cez znalosť reči, cez preklady do tej reči, aj liturgické knihy a podobne, aj tým, že používali a dosiahli dokonca schválenie staroslovenskej liturgie. To bol mimoriadne moderný krok. A prečo v žalmoch sa hovorí, chváľte Pána všetky národy. A ako budú chváliť? Po hebrejsky, či po latinsky, či po grécky. Tak a to nemajú právo? Tak písmo tam neplatí, vy len toto písmo poznáte a druhé nepoznáte. Behám aj po svete, behal som, pravda, už teraz to behanie sa musí obmedziť, ale pritom tá naviazanosť na Slovensku mi ostáva a jasné, to je moja vlasť, prvá vlasť. Už mám druhú vlasť, vlastne to je tak trošku Taliansko, ale predovšetkým mám druhú vlasť, to je svet. Na svete je veľa pekných vecí. My si nemôžeme namýšľať, že všetka krása je uložená v Tatrách. Ja som videl aj krajšie hory. To treba povedať. Ale sú pekné aj Tatry. Prečo to neuznať? Tak, pamiatkári sú hrozní a umelci sú hrozní. Veľmi dobre, teda toto bolo prirovnané. A v Tatrách ešte aj ochranári.
Áno. Áno, aj ja z cirkevného hľadiska ešte liturgist. Sa ozvu. Nikto sa neozýva. Hovoria, však je otvorené. Ja som ich vyrušil, prepadol, vpadol som im do neho. Jaj. Tak, ale nemôžem túto ich mať pred sebou, aby tu stáli takto predo mnou a ja sa budem rozprávať s Rímom. So sestrou Júliou. Aha, počuli ste? Aha. Hej, sestra Irena. Irenu poznáte, takisto pozdravujú. No tak a ja vás tiež pozdravujem. Majte sa. Do počutia. Číha, ale to sú kusy jak autobusy. No, dobre, dajte. Ešte máme jeden plech, keby bolo mám. O, takto, ako si žeš. O, dobrá. Treba pocítiť taký domov, aby sme vytvárali taký domov, aby potom aj on mohol ďalej slúžiť cirkvi, aby mohol chodiť na Slovensko, pripravovať sa na tie kázne, na tie konferencie. Ako ten sedliak z Arsu, ktorý svojmu farárovi, svätému Jánovi Vianejovi, vysvetlil, čo robí pred svätostánkom. No čo robím? Hľadím na neho. A on hľadí na mňa. Najkrajšia modlitba, hlboká. Lebo darmo je treba sa dvíjať, až do smrti sa treba vždy trošku. Obráťte sa a verte Evanjeliu, pravda, povedal Kristus Pán. Hovorí, a to dokedy sa budeme obracať? Napravo, naľavo, a už nemáš teda, kam sa ešte budem obracať? Hovorí, a vždy sa možno obrátiť. Kam? No, hore. A dolu. Do hĺbky. Som to tak dobre pocítil, tú zodpovednosť, najmä keď Ján Pavol II mi vkladal ruky. A on, keď položil tie ruky na hlavu, tak ťa pritlačil priamo. Ja by som povedal, že skoro cítim ešte dnes tie ruky na hlave. A potom, keď som stál, tak som bol, skoro som sa kolísal, dalo by sa povedať, aj človek. Naraz si uvedomí, že čo to sa stalo. No ale to také nadšenie, hej, ja som povedal Svätý Otče, keby ste tak prešli pomedzi, ja som si istý, že tí moji Slováci, že budú takí disciplinovaní, neboli. To všetko sa na nás hrdlo. To nebolo možné, boli by nás tam zadusili, hej. A joj, Pavlínka, sestra, pozdí to. Chudinka, hej, Gabíka. Ajaj, jak sa veci menia. Behom niekoľkých rokov. My zaspievame z hĺbky srdca o Mária bolestivá naša ochrana. Nech je to výkrik vďaky, ľútosti, ale i radosti a nádeje, že ani národ, ani my ako jednotlivci pod jej mocnou ochranou duchovne nezahynieme. Tak nám Pán Boh pomáhaj. Bože nám pomáhaj. I Pana Mária. Aby bola šťastná slovenská krajina. Amen. Ja som nežil na Slovensku, ale žil so Slovenskom. So srdcom na Slovensku. To tak vyjadruje asi moju existenciu. Vždy som myslel, ako je to na Slovensku a jak, čo by tam bolo potrebné. A to mi ostalo.
Aj keď som si myslel, že patrí medzi tých, ktorí kardinála Tomka pomerne dobre poznajú, veď som bol 7 rokov v Ríme, stretal sa s nami, vedel som, čo ktorý post pre život cirkvi znamená, ale fakticky som ho objavil, až keď sme pripravovali do tlače knihu rozhovorov s kardinálom Tomkom. To, na čo on bol najviac hrdý, neboli vrcholce, na ktoré sa dostal, o ktorých rád hovoril, ako po tých lanách tam liezli, ale skupina ľudí, s ktorými sa tam stretal vtedy už fakticky 30 rokov, odkedy chodí do Dolomitov. A to boli bežní ľudia, ktorých sledoval za tie roky, ako sa ich deti rodia, rastú, vydávajú, ženia, prichádzajú vnúčata. A toto, na toto bol on mimoriadne hrdý, že cez túto skupinu on má taký bezprostredný kontakt s bežným životom. Nella natura ci siamo più vicini a Dio perché lo sentiamo di più come creatore nostro. Ci portano anche queste montagne, ci portano, ci avvicinano non solo fisicamente, ma spiritualmente a Dio. Abbiamo fatto passeggiate insieme, no? In gita così grande. E poi sì, siamo, quando è fatto vescovo, allora siamo stati invitati a Roma, io e la moglie, e anche i figli, tre figli abbiamo. E dopo quando hanno fatto cardinale anche siamo ritornati a Roma perché non si poteva mancare. Ja som vtedy, keď ma menoval Svätý Otec, tak som veru nespal, pretože to je čosi veličizné, obrovské. Ad honorem Dei omnipotentis et sanctorum apostolorum Petri et Pauli tibi comitimus diaconiam Iesu boni pastoris in regione vulgo montagnola. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Svätý Pavol hovorí, nie? Že z milosti Božej som to, čo som. Hej. Takže nerobí to nejaký problém. Isté, že zodpovednosť tá bola veľká, to je fakt. Svoju prácu a svoje poslanie som chcel brať vážne. Či sa mi to podarilo, to neviem. To na to sú druhí, aby posúdili. Rodák z Udavského na východnom Slovensku dosiahol svojim talentom, vzdelaním a usilovnosťou obdiv a úctu celého sveta a stal sa jedným z najskvelejších reprezentantov Slovenska. V najvyššej cirkevnej hierarchii postupne prechádzal rôznymi funkciami až po post prefekta jednej z najdôležitejších kongregácií, a to kongregácie pre evangelizáciu národov. Choďte do celého sveta, učte všetky národy, učte ich zachovávať to, čo som ja vám prikázal. To je základná misia cirkvi. Budovať cirkev, ud ecclesia edificetur. Moje motto, aby sa cirkev zveľaďovala, aby rástla. Dobrý seminár značí aj mať dobrých kňazov. A kde sú dobrí kňazi, tam je potom zdravá cirkev. Keď som mohol zriadiť nové semináre pre tých, pre tú mládež, ktorá sa hrnie, lebo detí tam je plno. Aj, takže aj povolenia sú, to sú potešenia, ktoré človeku ostanú. Moja úloha na pricestách, tak samozrejme bolo tú vieru povzbudiť, tých misionárov povzbudiť, aj tie cirkvi, aby rástli. To sa má spraviť kríž olejom, ale ako tam preniknúť medzi tie husté jeho vlasy, to boli zaujímavé veci.
a vidíš, dostane Solideo čiapočku červenú a dostane mitru. O, sa veľmi nepodarilo. Vidíš tam tie svetla? To je ústredný úrad pre katolícke misie, kde som ja bol prefektom 16 rokov. Oj, pozri ho. Oj la, eminentissimo. Da quando è andato via non era tornato mai più. No. Ja som mu gratuloval, že sa veľmi teším, že cestuje. Čiže že nemyslíš si, že stade môže riadiť. To ja som hájil túto líniu. Som začal cestovať vo veľkom. Keď sa Jozef Čumko dostal na čelo svetových misií, celá misijná činnosť cirkvi bola v určitej kríze, pretože sa šírila mentalita pomáhajme ľuďom iba byť dobrými ľuďmi, filantrópia, alebo ten horizontálny rozmer, stavať školy, nemocnice, ale neohlasovať Krista. No ale toto spôsobovalo, že ubúdalo misionárov. Tam prichádzali civilní, charitatívni pracovníci, čo je tiež dôležité, ale práve kardinál Tomko, pre ktorého motorom bol práve Kristus, osoba Krista, ohlasovanie živého Krista, bez ktorého človek nemôže sa zbaviť svojich ťažkostí, bez ktorého nemôže žiť naplneným životom, byť šťastný, tak toto on niesol do misií, čím im dal nového ducha. Krstil som, birmoval, Eucharistia bola, svetil som diakonov, aj kňazov, bola konečne omša, sme koncelebrovali a priniesli aj dary. Tak medzi darmi bol aj kohútik, nejaký, no živý samozrejme, no zviazané nohy, aby nezutekal. Naraz len, ale prišlo k premeneniu a to všetko stíchlo, a čakalo. A ja som zaspieval slova premenenia a bolo ticho a bolo pozdvihovanie. Ten kohútik naraz po tomto pozdvihovaní naraz len začne kikiríkať. To bolo také skvelé na slávu Božiu. On sa pridal, keď všetci mlčali, tak on spieval. Všetci len pozerali, čo sa deje, ako na objednávku. Všetci ľudia, vlastne sme rovnakí, že sme Božie tvory a musíme spolupracovať, aby sme boli vždy viac a viac jedna rodina. Señor. Oh, mi piu da no. Povedzme, už len taká slávnosť, a oni potrebujú tú slávnosť, lebo takto vyjadrujú svoju vieru. Práve aj tým tancom, aj tým spevom, to je pre nich čosi, čo je radosné. A práve tá viera z toho života, aj ťažkého, ako si, je vytlc práve tú radosť. Ja som chodil vždy aj s kamerou v ruke. To bola, či už to bola fotografická, či filmová, alebo neskôr už tá handy kamera televízna. Čo ma k tomu hnalo, to bol záujem našich seminaristov alebo kňazov,
práve o tie krajiny a o tie cesty, keď som prišiel a priniesol. To boli prístroje pre moje povolanie. Ako ho spropagovať, ako tie misie spropagovať práve obrázkami. No tak ako si toto malo svoje použitie. Povedzme, keď som už začal chodiť na Slovensko, a tam som si zobral, pravda, tie svoje aparáty a som priniesol sem do Ríma a ukázal aj to. To som ja, toto je ono, aj rodina, aj dedina, potom aj Levoča, aj Šaštín a podobne. No tak samozrejme, aj tí ľudia tu na... ich to potešilo. Hej. A ja zároveň som mohol na Slovensku ukázať niečo z tých svojich záberov. Takže ten záujem druhých, užitočnosť, to bol taký dobrý popud, motív, aby som pokračoval v tom. To bolo čosi. Na tú radosť sa pamätám, ozaj. Chlapci. Verejná mienka, jak sa tu vytvárala. Média úplne v rukách totality. Čakám vás tiež aspoň niekoho do misie. Ja sa pamätám, keď som prišiel, tak ten chlapčisko zo Slovenska, však ho nikto nepoznal, išiel tam, a naraz sa vám vracia ako kardinál. Svetí nám tu biskupov, suverenne reční po slovensky, ako hovoril ten náš východňa, že pán ministr ani še nezahakuje. Hej, takže čo to je? Kto to je? Čo to je? Ne? Národ je ako ľudská osoba, alebo ako strom. Nežije bez koreňov a nežije bez budúcnosti. Vie prežiť krízu rastu, iba z pravých hodnôt minulosti, ktoré ho preporodia v nové časy. Čiže vládnuť, to značí starať sa o dobro druhých. A starať sa o dobro druhých nie je ľahké. O to spoločné dobro. Takže to je naozaj služba. Tak ja som toto všetko im vysvetlil. Korene nášho národa tkvejú v cyrilometodskom dedičstve. Slováci sú priamými dedičmi duchovného bohatstva, ktoré nám priniesli veľkí misionári svätý Cyril a Metod. Kým väčšie národy zmizli z mapy sveta, viera a mravnosť zachránili malý slovenský národ pred zánikom a pred vymretím za rôznych vpádov, pohrom, vojen, hladu a útlaku. Je nás málo. Sme neznámi vo svete. Ak sa ešte nebudeme vedieť zjednotiť v zásadných veciach, nikdy nič nedosiahneme, ba utrpíme iba škody ako národ. Ukazovať im, ako sa žije. Otvoríš srdce, ako si ja pomôžeš v tom, tak im nesieš čosi,
čo im ostáva pre celý život. Ale aj vám, keď tam idete, ľudia, choďte. To stojí za to. Keď mňa niečo teší, keď mňa niečo v živote udržiava, keď mi dodáva síly, no tak ja sa budem snažiť to povedať aj susedovi. A tak prichádza ten misionársky aspekt viery, že my by sme tú vieru bez fanfár, bez trúb, bez takýchto vonkajších, by som povedal, teatrálnych alebo hociakých metód, my tú vieru musíme prejavovať v živote jednoducho. Nie teatrálne, ale ozajstne. A keď ju budeme prežívať, a tým už ukazujeme, začíname evangelizovať. A vysvetliť práve aj druhým. Dnes, koľko ľudí dnes neverí v posmrtný život, povedzme. No ale to je strašne dôležitá vec. Či ja verím, alebo neverím v posmrtný život, lebo ja si ho budem ináč zariadovať a orientovať, keď neverím ten posmrtný život. A ináč, keď verím. A posmrtný život to nie je len trestanie. To je aj raj. Čiže aj moje hľadanie šťastia, životného šťastia, aj moje zameranie celého mojho života, mojho chovania sa okamžite znásobí a usmerní. Ja som na dovolenke. Hej, a čo ideš naspäť? Na Sibír, da kde? Nie. No, do Kaliningradu. No, to je iba do Kaliningradu. To je za humna. Ja vás vítam, je u nás. Naozaj sme radi, že vás máme medzi nami. Tak aj tebe to obelelo. Ja sa cítim tak trošku misionár, lebo som bol. No to nie celkom, bo už 88. Ja som... To už bude 89. Nie. Ale čujem na kosti, že kosti už staré. Čo sa dá robiť? S Pánem Bohom. Aj vy máte dar Boží, tvár, vaša tvár. Však áno, ja ako. No tak práve preto, tak netreba ju skrývať. Tie sestričky vedia spraviť toľko dobra. Koľko dobra pre starých, pre chorých ľudí, pre nevládnych ľudí, tam to je požehnanie Božie. Pre deti koľko dobra vedia spraviť. Tá žena, najmä keď je tu reholnička, tak dá do toho celú svoju dušu. A môže robiť veľa, veľa dobré. Keď si spomeniem, ako sa jedlo, ako žijú, to by ten najposlednejší náš človek veru neprijal. Isté, že tu je čosi, čo je obeta. Misionár ide a hotovo, jemu je hlavné, aby mohol hlásať Krista Pána, to je celé. Ten biskup priorom, ako on vie bubnovať, pozri, to je skvelé. A ten, toho biskupa oni zobrali, povstalci, odniesli kdesi, nikdy sa nevrátil, nikdy sme sa nedozvedeli, čo sa s ním stalo. No isté, že problém bolesti, ten ostáva, problém utrpenia, ten ostáva aj v kresťanstve. Tu ťažko robiť nejaké vysvetlivky. Tu by sme potrebovali nadhľad, tak z božského hľadiska ja, ten my nemáme a nebudeme mať. Ale trochu ho máme.
Prečo? Lebo máme príklad Ježiša Krista. Čiže odpoveď na utrpenie je láska. To je tajomstvo, ale taká ozajstná. Obetavá láska. Ako sme my poznali svoje mamky a podobne. Tak kto ju donúti, k tomu prinúti, aby sa drela tam a zodrela pre vlastné deti. No tam je pohonný motor a to je práve, hovorím, láska. A u Boha je to láska nekonečná. Boj proti našim národným nečnostiam potrebujeme materskú pomoc, aby nás nezničil dravý boj o miesto. Nenásytný zhon za dovoleným i hriešnými pôžitkami. A potom nebezpečný rozklad manželstva a rodiny, ktorá bola a je pre Slovensko biologickou záchranou. Dnes sa už nemôžeme vyhovárať na cudzých nepriateľov, lebo to je výber našich vlastných slabostí a bolestí, ktoré vrážame ako trne do hlavy trpiaceho Krista a ako meče do srdca našej sedembolestnej patronky. Ale ona ostáva vždy našou vernou matkou, ktorej sme zverení do ochrany. Ona pomáha udržiavať v našom ľude zdravé hodnoty a sily, ako aj zbavovať sa trňov, ktoré potupujú náš život a kazia náš národný charakter. Pokračuje kardinál. Dobre. Ako si, ja som bol mimoriadne šťastný a vďačný Pánu Bohu za to, že mi dal tú možnosť práve 16 rokov pracovať takto na čele misií, pretože to bolo čosi, kde som rástol aj ja osobne. To nie len, že ja som dával svoje síly, ale ja som aj veľa prijímal. To je znak rovnakého a vyššieho. Pánu Bohu takto, to ma učila matka Terézia. Aj keď je to ťažké, je to misijné úsilie, ale má svoj zmysel, lebo prináša aj ovocie. V Afrike sme mali 2 milióny katolíkov v roku 1900. O 100 rokov ich máme asi 160 miliónov, dnes možno 180. Takže ten zrast je taký mohutný a taký požehnaný, že veru, to stojí za to, aby sme pokračovali v tom diele, ale najmä preto, že je to naša povinnosť. Keď naozaj milujeme Ježiša Krista a keď berieme vážne jeho slova. Viete, skade to je? Questa carne del coccodrillo, vediamo un po' come gusta, in bocca, come si sente? Buono? È buono. Se mi pitali ci siamo i crocodili. No, io ho detto, už som to kdesi jedol a išlo to, tak som zjedol, páne moje. A som ten večer ešte mal cestovať. Čo mi to spravili? Ja som bol chorý. Hrúza. No, vidíš. No, ale som bol trochu príliš smelý. Kto vie, aký starý bol ten krokodil. To už by som nerobil. Popri všetkej odvahe. Keď ja som bol unavený, tak hovorím, musím vyraziť von, preč. A keď bol nejaký národný park po ruke, tak som si tam zabehol na deň alebo na pol dňa a hnedka pri hľadaní tých zvierat, pri pohľade na tú prírodu, ja som ožil. Samozrejme,
že skok stade k stvoriteľovi je veľmi blízky. To sú všetko také zábery, ktoré si ti uľahčia na duši a pripravia ťa do ďalšej roboty a pritom aj môžeš si chváliť Pána Boha, čo to všetko stvoril, aké pekné stvorenstvo. Len treba to ako si aj z toho sa vedieť tešiť. Už na starosti kongregáciu za tých 16 rokov. Ja som bol tu každé leto. Teraz v tom v takom živote by som povedal penzistu alebo skoro. Som penzista, ale predsa len vždy mám nejakú tú prácu. Tak to, čo mne pomohlo veľmi v živote, bola pravidelnosť podľa možností. Zachoval som vždy si určitú pravidelnosť. Podľa možností ráno, okrem svätej omše, tak to som vždy sa snažil mať krvto čas na breviár. Keby mi tvoj zákon nebol rozkrušoval, by som bol už zahynul vo svojom pokorení. Je mi to akosi veľmi príjemné, aj ten breviár, aj tá modlitba sa mi stáva viac konkrétnou, keď sa prechádzam. Lebo keď človek je z rána trošku ospalý náhodou a si sadne k breviáru, tak potom jasne, že môže prísť chvíľa, že mu kvacká hlava, keď je ospalý ešte, ak sa dobre neprebudil. Pri prechádzaní to nie je problém. Cristo, él que en la Eucaristía es luz y vida del nuevo milenio. Amén. To môže vyzerať ako na športovom zápase, ale čo je dôležité, je prejav viery a taký vrcholný, slávnostný, kde si uctievame Krista Pána v prevelebnej sviatosti a to tie všetky národy sa stretnú tam, aby mu zdali úctu spoločnú pred celým svetom. Pokiaľ para stačí, tak teda treba sa odvážiť. Finché la barca va, lasciala andare. Že dokedy barca ti ide, beží, tak nechaj ju behať. To je tiež dobrá zásada. Buongiorno. Vidíš, táto dievčinka. Bráva. Bráva. Si myslela, aké poznámky máme. No nič zlého, len pochvalného. No. Jor,
Aj tento zomrel, amen. Ľudia Boží, veď koľko ľudí okolo mňa zomiera. Ja vravím, pane, tak to už teda je ozaj čosi tak čudné. Aj tento zomrel, Foli. Tian Dong zomrel, to bol priateľ. Dupré zomrel, Francúz. A spolužiak, Ríman. A mama, bohužiaľ, už zomrela, no, 90 rokov. To všetko je otázka smrti. Nebojí, Paľo Hnilica ešte. Páne môj drahý, joj. Keď niekto pochybuje o sile modlitby, tak nech len príde a si toto číta, čo tu všetko, čo je vyjadrené. No, to je tá sila modlitby. Že si naraz uvedomíš, že máš sa o čo opriť. A že nikdy nie si sám. Vďaka. To všetko tí ľudia klamali, lebo boli oklamaní. Tak ja vravím vždy, keď niektorí vravia, no, to je pekné, máte zdravie, dobre a tak ďalej. Per grazia ricevuta. To je, kusím, nemyslím, že je to moja zásluha, nie? 88. A neďakovať? Povinnosť sveta. Tak každý deň. Môj cieľ, no tak dobre sa pripraviť na smrť. Hej, aby mi pán Boh dal dobrú smrť. On nech rozhodne už o tom, aká to má byť dobrá smrť. A po smrti, ako je to na tej vinšovačke vianočnej, a po smrti fuk do neba. Aj pre mňa rodičia sú rodičia, tí ostávajú. Tým viac, že najmä moja matka, pravda, tá vždy ostala taká dobrá povaha, pekná, milá. A ona vždy, povedzme, nikdy si nechcela vymeniť tú šatku, aj tu. A ju nahovárali, no však už pomaly, nechaj aj ty, no nič, ja už tak zomriem. No otec pracoval ťažko a celý život ako robotník najprv na pile, potom ako na železnici. Tak sme mali takto, ale veľmi peknú rodinku, rodinné súžitie. No, keď raz budem umierať tu, ak pán Boh dá, že bude to tu a nie v špitáli, alebo kde, kto vie, no tak ich mám pred sebou. A tak to, čo je ako si najdrahšie, aj najbližšie, no to ostáva tu. Ten Kristus je trpiaci, ale je aj vzkriesený. Prečo žijeme? Žijeme pre večnosť. Od nás závisí veľa, ale treba ju prsi pripraviť tak, aby nám Boh mohol naozaj uplatniť naplno svoje milosrdenstvo.